koncu mesiaca júl tohto roka bola v areáli materskej školy na ulici Petra Junckého v Žarnovici. Na základe objednávky mesta Žarnovica Slovenským hydrometeorologickým ústavom v Bratislavi inštalovaná monitorovacia stanica na meranie kvality ovzdušia. Monitorovacia stanica kvality ovzdušia vlastne meria alebo zhodnocuje kvalitu ovzdušia nasledovných ukazovateľov, ako sú prachové častice, oxid siričitý, oxid uholnatý a oxid dusičitý. Údaje z týchto meraní sa zaznamenávajú v hodinových intervaloch a sú k dispozícii na webovej stránke Slovenského hydrometeorologického ústavu, a to v sekcii Spravodajstvo kvality ovzdušia. Tam je vlastne uvedený zoznam všetkých monitorovacích staníc na území Slovenska a je tam uvedená aj naša monitorovacia stanica s označením Žarnovica mobilná AMS. Mesto Žarnovica však aj naďalej spolupracuje so Slovenským hydrometeorologickým ústavom na inštalácii aj stacionárnej stanice kvality ovzdušia, ktorá by mala byť inštalovaná ešte v priebehu tohto roka 2020. Slovensko je krajina hradov. Nikde na svete nie je pomere k územiu a počtu obyvateľov také množstvo hradov ako práve v našej krajine. No a práve hrady sú podľa mňa a podľa každého asi z nás také miesta, ktoré sú najviac opradené rôznymi tajomstvami, záhadami, povesťami. No a slovenskí hradári každoročne robia takú akciu, ktorá sa volá Noc hradov a hradných zrúcanín, a bude aj tu na hrade Revište, teda to je ten, dá sa povedať, Žarnovický hrad. A bude to v sobotu 15. od 18. hodiny. No a chlapci zo združenia na hrade Revište ako každý rok pripravili aj teraz bohatý program, čiže bude tam kúzelník, bude tam šašo, budú tam rytieri, samozrejme strašidlá a možno teoreticky príde Maja. Po štvormesačnej odmlke by som vás chcela opäť informovať, že Centrum voľného času v Žarnovici v mesiaci august už spúšťa niektoré zaujímavé útvary, a to hlavne športového zamerania. V mesiaci august už funguje zaujímavý útvar kolky pre deti a mládež na miestnej kolkárni v pondelok a v stredu od 15. hodine pod vedením Radoslava Fusku. Takisto začali s tréningami aj naši fotbalisti. Prípravku a predprípravku opäť v tomto školskom roku povedie magister Ratibor Kopčák. Mladších žiakov povedie pán Dolinský, starších žiakov pán Antal a dorastencom sa bude venovať pán Káčer. Hodiny, ktoré boli vyčlenené pre zaujímavý útvar fotbal, sú tie isté, ktoré aj v minulom školskom roku, teda prípravka, predprípravka, pondelok, stredu, a starší, mladší žiaci a dorast utorok, štvrtok, a v piatok na miestnom ihrisku na štadióne. Zatiaľ je to všetko. Postupne vás budeme informovať, ako budeme spúšťať ďalšie zaujímavé útvary. Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica by som vás rád pozval na ďalšie premietanie počas nášho letného kina. Tentokrát budeme premietať v parku pri kostole v Žarnovici, a to v sobotu 22. augusta o 20.30. Premietame film Joker, čiže niečo pre tých starších, a v prípade nepriaznivého počasia sa vidíme v kultúrnom dome v Žarnovici. Za celý organizačný tím Chill Out Zóny v Žarnovici by som vás rád pozval hneď na ďalšie dve podujatia. To prvé sa uskutoční v stredu 12. augusta od 16.00. s tým, že celé poobedie sa bude dniesť v duchu takého náhradného dňa detí, čiže deti sa môžu tešiť na rôzne workshopy, tvorivé dielne, malovanie na tvár, na skákací hrad, a zároveň o 16.30 na vystúpenie zábavného dua Steffy a Puffy. A o 17.00 sa zase rodičia môžu tešiť na prednášku na tému skutočné potreby detí, s tým, že počas celého dňa budeme pre vás pripravať komunitnú grilovačku, takže sa zabavíte, oddychnete a spoločne sa aj najeme. A ďalšie podujatie
bude hneď o týždeň na to, a to v stredu 19. augusta o 17. kedy budeme mať opäť ďalšiu stredu s knižkou a budeme čítať tentokrát rozprávku Cisárove nové šaty. Takže na premietanie a tieto dve podujatia sa na vás veľmi tešíme a vidíme sa. Pozývame všetkých fanúšikov plochej dráhy na ďalšie podujatie, ktoré pripravuje Speedway klub Žarnovica. Bude to finále Európskeho pohára do 19 rokov, kedy sa v Žarnovici na našej dráhe stretnú tí najlepší juniori, ktorí majú ešte všetko pred sebou. Tak ako v Lani očakávame pekné súboje a tá mladická dravosť sa určite prejaví. Za nás tu bude štartovať Dávid Pacalaj, ktorý má ako člen organizátorského klubu teda istú účasť. Ostatní si ju budú musieť vybojovať 2 dni predtým v semifinále v Pardubiciach. To, čo hovorím, sa u nás uskutoční 16. augusta so začiatkom o 15. hodine. Tešíme sa na vás. Čo sa týka vstupného, je možnosť si zakúpiť v predpredaji cez Ticketportál alebo potom priamo na mieste v deň pretekov. Príďte povzbudiť nášho Dávida v súbojoch so špičkou európskych juniorov.